Vedel si, že Stalin mal svoj vlastný bunker, ktorý sa nachádza v meste Samara, ktorý však vraj vôbec nenavštívil a dokonca, že 49 rokov po tom, čo ho postavili, ani miestni nevedeli, že sa tu niečo vôbec také nachádza. Tento bunker bol postavený v 42. roku, ja sa práve prechádzam v jeho útrobách, je 37 metrov do hĺbky a trvalo 9 mesiacov, kým ho vôbec postavili. Verejnosti to otvorili prednedávnom a keď sem teda prídeš, určite navštív túto pamiatku, ktorá sa týka druhej svetovej vojny. Takže ja teraz šlapem pekne už teda na povrch.